Takže chalani, keďže sme mali také viac balíčkové boxíky a balíčky, tak skúsime jeden rýchly, 13-14 playbook. Ja som ho ešte neotváral, videl som, že už ho otvárali viackrát aj Rado, Chanec zo Skalice. Uvidíme, či budeme mať šťastie na obsah. Tu, vpredu. Vpredu? Tu. Aha. Aj nepokazíš. Som pokazil. Balíček. Už nie Carolinu. A bukletík je tam. A dobrý bukletík. Nie je to len jersey buklet. Ja to dám tak, aby to bolo prekvapko pre ostatných. Takže prvá karta je Limited Edition Adam Henrik pre Devils. Dobre, pekne pre Maračika. Bukletík si necháme na záver. Máme trojkartový, ale myslím, že nám to nebude až tak vadiť. Pre Buffalo Cody Hodgson do 249. A máme tu buklet, ale buklet, že je bomba buklet a že ja debil som sa nedohodol na výmene, keď bol ponúkaný tento tým. Henrik Lundqvist. Nie, Krásny. Takže toto je trefa ako Martin Rangers bol fakt výborný výber. Kráľ Henrik. Krásny a sme radi, že nemusíme žrebovať. Tak... limitovaný do 100. Takže blahoželáme.